Viete, pán predseda Šimačka, vy veľmi často hovoríte a počúvam to pomerne dlho, že treba poraziť Smer a treba poraziť Roberta Fica. Ja som nad tým uvažoval a došiel som k záveru, že to vlastne hovoríte z dvoch dôvodov. Prvý dôvod je, že ste obklopení ľuďmi, ktorí priamo zodpovedajú za to, v akom stave je táto krajina. Poviem prečo. Máte vedľa seba pána Kiša, ktorý bol šéfom útvaru hodnoty za peniaze, u Hegera, u Matoviča. Rozvrátené verejné financie. Máte pána Dvořáka, ktorý je v dozornej rade Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Strata v poisťovni 110 miliónov za prvý polrok, za celý rok to bude 200 miliónov. Máte tam bývalého štátneho tajomníka pána Hargaša od pani Remišovej, najhoršie čerpanie európskych fondov v histórii. Máte pána Spišiaka, ktorý bol poradca pán Mikulca, takisto zneužívanie trestného práva. Vieme, že pán Mikulec a pán Spišiak boli krstní otcovia tohto zneužívania. Viete, celý váš problém je, že vy nemáte na nič odpoveď. Vy hovoríte o európskych riešeniach, ale vy nám neviete povedať, čo s potravinami. Hovoríte, že veď nech si na to ľudia jednoducho zvyknú. Vy neviete, čo s hypotékami. Hovoríte, že viete, nech sa predĺžujú hypotéky. Vy jediné, čo viete povedať, je, že treba zmeniť ústavu Slovenskej republiky a zrušiť článok, kde je napísané, že čo je vlastne manželstvo, že to je jedinečný zväzok muža a ženy a asi to chcete nahradiť niečím iným. Ste za homosexuálne partnerstva a manželstva. Viete, pán predseda Šimečka, medzi nami je obrovský rozdiel. Ja som výtvorom ulice. Vy ste výtvorom mimovládnych organizácií a médií. Vás vyťahujú ako zajacov z klobúka. Za 3 roky je to už tretí predseda vašej politickej strany. Keď sa neosvedčíte, tak samozrejme vás opäť vymenia. Treba si uvedomiť, že vy plne garantujete, ak budete súčasťou vlády, pokračovanie chaosu takého, aký tu bol. Ja si dokonca dovolím povedať, že vy ste taký typický progresívny Matovič. Nepripravený, všelijaké vízie nezmyselné, ale keď sa vás pýtam, čo má urobiť minister zdravotníctva prvú hodinu, ako si sadne do vlády, tak mi poviete, že o 10 rokov chcete postaviť 3 nemocnice. Ja sa vás pýtam, čo má urobiť minister zdravotníctva prvú minútu a prvú hodinu, keď si sadne na rokovanie vlády. Môžem? Pán Šimačka, môžete a potom pán Uhrík. A som veľmi rád, že máme túto debatu, pán predseda. Najprv k tomu, kto sú ľudia, kto sú odborníci v progresívnom Slovensku a sú to všetko ľudia, ktorí odišli z tej Matovičovej vlády práve preto, lebo tam ich odbornosť nemohla byť využitá, pretože tá vláda sa zmietala v politickom chaose. A spomenuli ste napríklad zdravotníctvo. No, náš človek, Oskar Dvořák, bol úradníkom na ministerstve zdravotníctva asi rok, pripravil časť plánu obnovy v zdravotníctve. No, bol tam chvíľu, potom odišiel do PS. A teraz vy idete hovoriť, že nejakým spôsobom je za to progresívne Slovensko zodpovedné za stav zdravotníctva. Vy ste ovládali slovenské zdravotníctvo 10 rokov viac, keď ste boli premiérom, mali ste ministrov zdravotníctva, mohli ste s tým čokoľvek urobiť. Dnes je stav taký, že priemerná dĺžka dožitia v zdraví na Slovensku je 53 rokov, v Čechách je to 56, v Čechách je to 63. To sa stalo za posledný rok, keď tam bol Oskar Dvořák. To je vaše dedičstvo. Zdevastovaná krajina je dedičstvo vaše, aj Matovičovej vlády. Progresívne Slovensko bolo mimo parlamentnou stranou. Tí ľudia práve preto odtiaľ odišli, lebo tam vládol chaos. A kto je výtvorom čoho? To je čistá konšpiračný narratív, ktorý tu šírite. Progresívne Slovensko je zakotvená, európsky zakotvená politická strana, na rozdiel od strany Smer, ktorú každú chvíľu idú vyhodiť zo strany európskych socialistov. A podľa mňa presne o to v tých voľbách ide. Preto hovorím, že vás treba poraziť. Preto to hovorím, lebo to je nutný predpoklad k akémukoľvek zlepšeniu, k akejkoľvek budúcnosti a akejkoľvek zahranično-politickej rozumnej orientácii. S vami to bude cesta do izolácie a cesta rozkladu. Preto vás treba poraziť. Nestačí to, ale je to nutný predpoklad. Môžem ešte jednu vetu? Jednu vetu. Smer je predovšetkým garantom suverénnej zahraničnej politiky a nie americkej, ktorú budete robiť vy, pretože vy ste v rukách cudzích záujmov. A k tomu pánovi Dvořákovi. Pán Dvořák je predsa členom dozornej rady Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Tak ako si robí tú prácu ten váš expert, keď má dnes zdravotná poisťovňa stratu 110 miliónov eur, máme 200 miliónov. Veď tam reálne sedí, tak nerozprávajte, že títo ľudia s tým nemajú nič spoločné. Vy ste garanciou chaosu. Ak nastúpite do vládu, má sa Slovensko na čo tešiť. Nepripravený, chaotický, bez absolútne vecných riešení. No, na rozdiel od nás, ľudia už majú skúsenosť s vašim vládnutím a väčšina ľudí na Slovensku už ho nechce a to je správne. Ľudia rozhodnú, ale vy ste naozaj výtvorom médií a mimovládnych organizácií. Pán predseda Uhrík.
Idem aj ja na pána Šimečku reagovať, lebo viete, my nemusíme ani prognozovať, že čo to nejakým spôsobom môže alebo nemôže byť. Totižto pán Šimečka, oni to majú napísané priamo vo svojom volebnom programe. Ja som si ho prebehol s očami samozrejme, pripravil som sa. Tam je viac drog, viac potratov, viac LGBTI, viac imigrantov, nižšie dôchodky, zrušenie 13. dôchodku, skrátenie materskej dovolenky. Vlastne je to ten koncept toho progresívneho Slovenska, že všetkým starým, vrátane starých hodnôt a starých ľudí opovrhujú a propagujú len to nové. Pán Šimečka, čo vy chcete riadiť? Vy neviete absolútne nič. Vy neviete ani aký je rozdiel medzi mužom a ženou, alebo koľko je pohlaví na Slovensku. A to by som sa raz spýtal, že koľko existuje pohlaví. Nič viac nechcem od pána Šimečku počuť. Koľko existuje pohlaví? Ja upozorním iba pána Šimečku, aby si sledoval čas, lebo nám zostáva niečo vyše 3 minút. Na pána Ugrieka nechcem ani jednu minútu. Pán Sulík a pán predseda Pellegrini. Škoda, že som sa nepredral pred pána Uhrika. Ja som chcel na tento spor medzi pánom Ficom a pánom Šimečkom reagovať. No, pán Fico, nemajte najmenšie obavy. Aj vy ste boli začiatočník. Aj vy ste boli niekedy prvýkrát predsedom vlády. Po druhé, progresívne Slovensko nebude predsa vo vláde samo. A pre nás je to blízky, prirodzený partner. My máme teda dostatočne veľa skúsených ľudí. Ja teda nemám najmenšiu obavu. A chcem vám, pán Fico, pripomenúť, počas vašej vlády, kde ste teda mali naozaj že extrémne skúsených ľudí, schopných všetkého. Naša spoločnosť zažila, že korupcia ju rozožrala. Naša spoločnosť bola rozožratá korupciou. Vy to veľmi dobre viete a radšej teda mne je milší, neskúsený predseda vlády, keď viem, že tam s ním budeme sedieť, keď viem, že napríklad my máme skúsených ľudí a pritom tie výhrady, čo ste vraveli, ja s vami súhlasím, ten pán Dvořák alebo aj pán Kiš, a oni tam neboli, že chvíľku, však boli tam, že 3 roky napríklad, hej, aj pán Spíšiak, ale tá vaša kritika nesedí. Ja si myslím, naozaj krajina, keď bude mať túto šancu, tak to bude dobre sa v prvom rade oslobodiť od vás, od tej mafie a od tej korupcie, ktorú ste vy celé tých 12 rokov sem do spoločnosti vniesli. Pán predseda Pellegrini. Ja krátko, naozaj sa chcem prihovoriť ľuďom, pretože hovorím to už veľmi dlho, Slovensko má naozaj vážne problémy, ktoré bude treba riešiť od prvého dňa novej vlády a nie mať nemáme tu ten luxus, aby sa tu niekto učil alebo experimentoval s krajinou, ale chcem povedať inú vec, teraz nie vôbec pánovi Šimečkovi, ale aby tí ľudia nedali sa obalamutiť, že tieto voľby majú byť proti niekomu alebo proti niečomu. Tie voľby musia byť na Slovensku vzhľadom na tie problémy, ktoré máme za niečo. A preto budem rád, ak ľudia naozaj 39. zvážia všetko, nie len nejakú emóciu alebo výzvy, že teraz bojujme proti niekomu, ale aby si pozreli naozaj, čo ktorá politická strana ponúka, aký štýl politiku, akú formu politiky a nech zvážia, čo je najlepšie pre nasledujúce 4 roky tejto krajiny. To by som im naozaj tak ľudsky od srdca chcel povedať, aby sme už do nekonečna neboli len supermi, ktorí sa len hádajú, okydávajú, nadávajú. A čo má z toho občan, čo má tento štát z toho? No nič. Pán predseda Uhrík, necháme a potom vás pán predseda Šimečka. Krátka reakcia, lebo nebol som spokojný s odpoveďou pána Šimečku. Darujte prosím 3 sekundy z môjho času pánovi Šimečkovi, nech mi odpovie, koľko je pohlaví. Nič viac o tejto diskusie nechcem. Nefunguje to takto, nemôžem to urobiť. Tak ja budem na 3 sekundy ticho, ja si zavriem takto ústa. Nemôžem to urobiť, pán predseda Uhrík. S radosťou by som ich venoval pánu Šimečkovi, keď sa chcete toho vzdať, ale nemôžem to urobiť. Na rade je schválených 10 minút pre vás každého. Nesmiem to urobiť, je to tak v projekte. Pán predseda Šimečka. Hlúpe otázky pána Uhrika, ani jednu sekundu. Ale chcem povedať jednu vec, fakt už mám toho času málo. A to je to, že aj som čakal, že to tak bude, že všetci tuto moji kolegovia, predsedovia začnú sa navážať do progresívneho Slovenska jeden po druhom. A je to v poriadku, je kampaň. Podľa mňa to ukazuje na jednu vec. A že všetkých dráždi, že tu je politické hnutie, ktoré prináša inú politiku, slušnosť, pozitívnu kampaň a ešte má aj úspech v prieskumu verejnej mienky, tak všetkých mojich kolegov, niektorí z nich sú tu už roky, tak samozrejme, že ich to hnevá a teraz majú pocit, že to musia zastaviť a že na nás musia útočiť. Ja to robiť nebudem.